Alebo Gregor Gin, že je tu veľmi zaujímavá tento rok stretávka. Tešíme sa veľmi, nová technika, nová trieda, nové výzvy, uvidíme, ako sa budeme s tým žívať. Samozrejme, je to diametrálne odlišné od auta, s ktorým sme jazdili, čiže pomalinky, postupne, dúfam, že budeme pridávať a baviť aj divákov. Narýchlo pozreli, aby som približil jeho obsah, bolo to zaujímavá kombinácia techník, bola tam jednak malba, tuším ten. Nesmiernu radosť z tohto vozenia, to je úplne super. Že dúfam, že nám to vydrží, jasné. Ideme, hľadáme všetko, brzdy, hranu, ale paráda.
sadlo mi to, autičko fakt funguje, je to vymyslená vec. Takže už si len musím zvykať na brzdné body, tam, kde sa to ešte dá pozrieť. Samozrejme ešte nejaké laborácie s podvozkom, jedno s druhým. Na to ešte máme čas a priestor, ale čo sa týka dneskašieho výkonu, zatiaľ aj pre nás veľmi dobre. Boli aj nejaké krízovky, alebo všetko to ubehlo normálne? Jedna taká malinká krízovečka bola, ale ostatné veci, všetko pod kontrolou. Šieste miesto v triede, šieste miesto absolútne. V prípade tejto dvojice je to o chlpok lepšie v porovnaní s Igorom Drotárom. Hovorím o Peťovi Gavlákovi s Emilom Horniačkom s vozidlom. Neviem, či sme splnili, ale mne sa splnil veľký sen. Čiže už sa teším na ďalšiu súťaž. Fakt, auto je perfektné. Ďakujem mechanikom za prípravu, celému týmu, vedeniu a tak ďalej, že mi splnilo sen sa odviesť super aute. Paráda. Teším sa na ďalšiu súťaž. R5 a štartovným číslom 5 na nej. No, vidíte, R5.